Nachádzame sa na výstave sukulentova kaktusov a skalničiek. To znamená, že skalniček to afrických sukulentov, ktoré môžu prežívať aj u nás na našich skalkách. V tejto zbierke sú obsiahnuté okolo 1500 druhov rastlín. Celkové pestovanie týchto miniatúrok z Južnej Afriky nie je náročné ani na čas, ani na peniaze, lebo sú to lacné veci, sú to maličké miniatúrky, ktoré položíte na parapet okna, južného okna, a sú to vyslovene niektoré panelakové rastliny, ktoré vyžadujú to sucho v panelakoch. My chceme už veľký vypestovaný kus, nie je to dobre, lebo tá rastlina sa nevie prispôsobiť na ich podmienky a každý má iné podmienky. Tu sú iné podmienky na Maši, v Košiciach sú iné podmienky a takisto sú iné podmienky napríklad v Bratislave, alebo v Senci, alebo hore v Poprade. Takže každý, kto si chce začať s pestovaním týchto rastlín, ja mu radím jednu vec, nech si to pestuje, tie rastlinky, od mladá, od malých výhonkov, od malých semenačikov. Najlepšie vypestovať zo semena a tým pádom už tá rastlina si privykne na jeho podmienky. Sú tu aj vzácne kusy, letité kusy, alebo by som povedal staršie kusy, okolo 60-56 ročné, ktoré je dosť ťažké vypestovať z malých výhonkov alebo zo semien. Myslím si, že táto záľuba nie je veľmi rozšírená medzi Slovákmi. Bol by som rád, keby prišlo čo najviac ľudí, aby uvideli tieto skvosty Južnej Afriky, ktoré bežne nie je vydať v obchodoch ani nikde inde.